Ahojte priatelia, tak čo, chystáte sa prísť na prvý ročník AUKFESTu 2024? Ak áno, venujte mi krátku pozornosť. Každý návštevník nášho festivalu musí byť prihlásený. Urobiť tak môžete na stránke www.aukfest.sk. Prihlásením dáte o sebe vedieť, koľko vás príde, či budete mať so sebou aj deti a nám táto informácia veľmi pomôže, aby sme sa na vás mohli dostatočne pripraviť. Nahlásite si tak stravu a taktiež detský tím bude môcť pripraviť pre vaše ratolesti ten najkrajší program. Následne pri vašom príchode na festival sa pri stánku s registráciou už len podpíšete, dostanete pásky a všetky ostatné informácie, ktoré sú pre vstup na festival pre vás dôležité. A tak prihláste sa prosím na stránke www.aukfest.sk do 25. augusta, teda do nedele. Ak to náhodou nestíhate, nevadí, prihlásiť sa môžete aj pri príchode na festival. Trošku vás to možno zdrží, ale v takomto prípade už nemôžeme garantovať stravu pre vás. Takže v každom prípade radšej to urobte, kým je čas. My sa už na vás tešíme. Ahoj!